chcieť si len užiť tie výhrady a tú novú dopravu. Čiže toľko k tomu Nemecku. Poďme ďalej. Čo sa týka tohto projektu, tak je to globálny medzinárodný projekt, ktorý podporujú ľudia už z vyše 200 krajín. Čiže už je v tom zapojený takmer celý svet. Stále má väčšiu podporu a je väčší záujem o ňoho. Hlavne z dôvodu aj toho, že je to veľmi ekologický projekt a nebude znečisťovať životné prostredie. Čiže tým pádom sa veľmi rýchlo bude táto myšlienka presadzovať v jednotlivých krajinách. A môj osobný názor je, že po 10-15 rokov bude táto doprava takmer v každej, fungovať takmer v každej krajine sveta. Verím, že aj u nás na Slovensku. Za každým dobrým projektom musí byť známa osoba, ktorá vlastne vymyslela ten celý systém, tú technológiu a podobne. U nás je to samozrejme známe a je to pán Anatolij Eduardovič Junitsky, ktorý je zakladateľom strunovej technológie, na čo to je celé postavené. Je to veľmi významný človek, podnikateľ, vynalezca, hlavný konštruktor. Čo sa týka jeho, nebudem nejak veľa o ňom rozprávať, odporúčam jeho osobnú stránku unity.com. Tam je veľa informácií, čiže tí, čo vás to bude zaujímať, tak si to viete potom z toho dohľadať, tak vám to aj do chatu. No, čo sa týka toho, je držiteľom samozrejme viacero patentov a vynálezov. Taktiež získal veľa významných ocenení a diplomov. Čiže, ako som povedal, dá sa povedať, že on je genius vo svojom obore. Ale čo je najdôležitejšie spomenúť, je to, že on túto technológiu vyvíja už 40 rokov. To je to podstatné, pretože nie je to niečo, čo tu je pár rokov, ale je to prepracované do najmenších detailov. Za tých 40 rokov samozrejme si celá táto technológia prešla aj veľa prekážkami a tie prekážky tu budú aj v najbližšom období, pretože pre veľa firiem bude táto doprava veľmi konkurenčná. Ale celá táto myšlienka je vlastne zriadená hlavne kvôli odľahčeniu celkovo dopravnej infraštruktúry. Čiže nebude to tak, že vlastne do budúcna sa bude používať už len Skyway doprava, ale má to pomôcť týmto súčasným dopravným systémom, aby nebolo toľko aut na cestách a aby ľudia začali využívať aj iné alternatívy, ako sú tie, ktoré pomaly, ale im to začínajú zlyhávať. Už aj napríklad, čo sa týka tých aut, tak sa začínajú riešiť nové veci, ako sú elektromobily, alebo tie autonómne vozidla bezpilotné, ktoré vlastne sami odvezú človeka na požadované miesto, ale nerieši to hlavný problém, to je ten, že tých aut už je strašne veľa na cestách a tie cesty nevieme do nekonečna rozširovať, takisto výstavba diaľnic je dosť drahá, dosť nákladná. Vidíme to aj u nás na Slovensku, že stále nemáme poriešenú ani diaľnicu treba z Košíc do Bratislavy. Tu už sa o tom veľmi dlho hovorí, ale stále to nie je dokončené. No a samozrejme väčšinou ešte sa to aj bežne predraží tieto projekty. Diaľnic, železnica, klasických dopravných systémov. Čiže ten Skyway určite má veľkú budúcnosť a veľký potenciál. Poďme na rýchlo k tej technológii. To len tak prebehnem, čiže základom je tá strunová technológia, ako som spomínal, vo vnútri sú oceľové lana pre struny, celé je to zaliaté betónom, tým pádom vlastne funguje to za každého počasia. Zabraňuje to rozťažnosti tej koľajnice,
zvyšuje to nosnosť celej konštrukcie a tá chlenica je dokonale hladká a tým pádom je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej ide až 30 km. Čo sa týka tej strunovej technológii, tak významné je tam aj to, že je tam dokonca aj systém proti vykoľajeniu. Môžete to vidieť na tom krúžku, kde je tam také bočné koliesko, ktoré vlastne zabraňuje tomu vykoľajeniu. Čiže nedá sa to vykoľajiť ako klasický vlak. A tá nehodovosť bude nulová a tým pádom tá bezpečnosť bude na maximálnej možnej úrovni. Taktiež, čo je významné, je ten pohon. Bude to riešené cez motokoleso, ktoré môžete vidieť na tom spodnom obrázku. Je tam prierez toho motokolesa a bude to fungovať na podobnom princípe ako dynamo. To znamená, že keď sa to dá do pohybu, tak vlastne si to bude samo vyrábať elektrickú energiu na pohon. Na ten rozbeh sa bude používať zmes špeciálnych palív v minimálnej miere, ale potom to pôjde na tú elektrickú vyrobenú energiu cez tie motokolesa. Poďme k tomu základnému snímku. A to je to, čo chcem ja zdôrazniť, že vlastne momentálne neexistuje žiadna spoločnosť na svete, ktorá by riešila komplexne dopravu. Každá jedna rieši len určitý trhový segment tej doprave, čiže sa zameriava len na určitý druh, ale ani jedna spoločnosť nerieši dopravu ako celok. Práve túto medzeru na trhu chce zaplniť spoločnosť Skyway a budú riešiť 4 základné druhy dopravy. To je mestská, nákladná, vysokorýchlostná a turisticko-rekreačná a bude na ďalšom snímku. Čo sa týka tej mestskej dopravy, tak rýchlosť bude až 150 km za hodinu. Bude to na krátke vzdialenosti do tých 200 km, kde sa prepoja mesta, ktoré sú blízko seba, alebo treba prepojenie letísk s centrom mesta, naviazanosť na súčasné dopravné systémy, na vlaky, na autobusy, na električky, na metro. Čiže samozrejme tých využití bude strašne veľa. Tak ako môžete vidieť na tom maličkom obrázku, kde je veľa aut, tak je úplne jedno, aká bude situácia na ceste. Základ je ten, že tí ľudia, ktorí pôjdu práve týmto Skyway dopravným systémom, tak sa vyhnú akýmkoľvek zápkam, pôjdu spoľahlivo, rýchlo, bezpečne a hlavne lacno z miesta A do miesta B, čiže určite to časom bude využívať stále viac a viac ľudí a bude tých dráh bude postupne pribúdať v jednotlivých krajinách po celom svete. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, rýchlosť tiež veľmi významná, až 120 km za hodinu, tým, že bude sa prepravovať všetok tovar a materiály, či už sú to tuhé látky, sypké kvapaliny, nebezpečný chemický tovar, aj celé palety alebo aj celé kontajnery. Čiže Skyway bude riešiť aj kontajnerovú dopravu. Ja verím, že sa raz dočkáme aj trasy z Číny do Európy a potom už nebudú nám z Číny posielať tie kontajnery na tých veľkých obrovských lodiach, kde to trvá bežne 2-3 mesiace, ale tie kontajnery prídu za pár dní a ten tovar budeme mať oveľa skôr, samozrejme aj lacnejšie a tým pádom Skyway pomôže aj obchodovaniu medzi krajinami. A ak sa na to pozrieme cez čísla, tak v odvetví dopravy a ešte k tomu v odvetví obchodu a obchodovania sú najväčšie peniaze. Čiže preto má tento celý projekt veľký potenciál, pretože v podstate ide riešiť dve hlavné odvetvia, a to je odvetvie dopravy a obchodu. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tam bude rýchlosť až 500 km za hodinu. Bude sa to používať na veľké vzdialenosti,
aj tá nákladná, aj tá vysokorýchlostná až do 10 000 km. Čiže prepoja sa aj ďaleko od seba vzdialené mesta, aj jednotlivé štáty, aj celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou a Ázia s Afrikou a podobne. Nespomenul som treba to, že tento systém sa dá postaviť dokonca aj na mori, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne trať treba za 10-15 km od pobrežia a bude sa tovar nakladať a vykladať priamo v lode. Toto tiež momentálne neposkytuje žiadna firma a žiaden dopravný systém, čiže bude to tiež veľmi dôležité a dá sa povedať, že konkurenčná výhoda proti všetkým dopravným technológiám. No čo sa týka tej turisticko-rekreačnej, tak rýchlosť tiež bude veľmi významná, 150 km za hodinu. Už to dokonca bolo testované, takúto rýchlosť tieto unibajky už dosiahli v tom ekotechnoparku, kde vlastne sa stávajú tie testovacie trate. Čo je dôležité povedať k tomu, že tento rok sa už majú začať stavať aj reálne trate. Čiže nebavíme sa o niečom, čo tu bude o pár rokov, alebo 20-30 rokov, ako si veľa ľudí stále myslí, ale tieto veci sú všetky skonštruované a v blízkej dobe, to je do konca tohto roku, by sa to všetko malo začať budovať postupne v jednotlivých krajinách. Samozrejme, najprv bude 1, 2, 3 projekty a každým ďalším rokom bude stále viac adresných projektov. Čo sa týka ešte toho unibike, tak bude to tiež na krátke vzdialenosti, hlavne na vyhliadkové miesta. Čiže ako som spomínal ten Wuppertal, tak práve takéto unibike sú na to ideálne. Aj tu máme lanovku na Lomnický štít v Tatrách, tak na rôzne miesta budú môcť tieto unibike vlastne byť prevádzke. Čiže sa ja teším, keď sa na tom najbližšie povozím. No a čo sa týka toho, tak či už to bude v parkoch, v zoologických záhradách, na obhliadky miest, dokonca aj ponad rieky a jazera a aj v chránených zemiach sa budú môcť tieto unibajky používať. Ešte by som vám do chatu hodil nejaké tie videá, pretože stále tvrdím, že je lepšie niečo pozrieť, ako len o tom počuť. Takže sú dve veľmi, veľmi zaujímavé videá. Tak potom po prezentácii, koho bude tento projekt zaujímať a táto doprava, tak určite odporúčam si tieto krátke videá pustiť a budete mať jasnú predstavu, o čom bude, respektíve už je táto doprava. Tu na tomto snímku môžete vidieť ten unibike skutočnej veľkosti a unibus, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. Tieto dva modely boli prvýkrát vystavené na medzinárodnej výstave InnoTrans v septembri roku 2016 v Berlíne. Bol to, by som povedal, taký kľúčový bod pre firmu, kedy všetci pochopili, že nebavíme sa len o nejakej vízii a fikcii, ako si dovtedy veľa ľudí myslelo, ale že fakt tieto veci sú skutočné a tam prvýkrát sa každý mohol na vlastné oči o tom presvedčiť. Takáto výstava bude organizovaná aj tento rok, zase v septembri v Berlíne, takže každý, kto to chce vidieť na vlastné oči, tak určite mu odporúčam sa zúčastniť osobne na tejto výstave. Je tam dosť veľa firiem, okolo 2500 firiem tam bolo z celého sveta, aj zo Slovenska a Českej republiky, takže je tam čo pozerať aj mimo Skyway-a, ale práve tento projekt tam zaujímal najviac ľudí, pretože je to niečo nové, inovatívne a má to potenciál vyriešiť súčasné dopravné problémy. Tu sú ešte niektoré obrázky. Ja vypichnem len ten v strede.
kde som na snímku s pánom Rodom Hookom, tento v strede pán je Rod Hook, je to bývalý minister dopravy Austrálie, čiže veľmi významný človek a veľký nadšenec a podporovateľ tejto skvelej technológie. Ja som sa tam s ním dosť rozprával o tom, v Austrálii veľa vecí funguje inak ako u nás v Európe, čiže sám som zvedavý, ako sa budú tieto adresné projekty realizovať v tej Austrálii a verím, že aj tam sa niekedy pôjdem pozrieť, ale celé to tam má som ten plán rozvoj. Tu sú potom obrázky z ekofestivalu 1. júla minulého roku, kde bola veľká udalosť a táto celá technológia tam bola prezentovaná. Účastnilo sa tam vyše 5000 ľudí z celého sveta. Aj tento rok sa bude takáto udalosť organizovať. Zase by to malo byť v júli, zatiaľ je predbežný termín stanovaný na 7. júl. Možno sa to ešte zmení, ale minimálne 3 mesiace predtým to budeme vedieť presne. Čiže taktiež každý, kto to chce vidieť na vlastné oči, ako už táto technológia je v prevádzke, napríklad ten Unibus 14 miestny, alebo Unitrack na prepravu tovarov a materiálov, alebo aj tie Unibajky dvojmiestne, tak môže sa ísť pozrieť a presvedčiť na vlastné oči do toho bielka. Tak toľko k tomu. Tu je ešte zo pár obrázkov, ako som sa stretol s najvýznamnejšími ľuďmi v tomto projekte. Dokonca aj so samotným pánom Junickým. Takže tento snímok si veľmi cením. No a jedine ma mrzelo, že neovládam ruský jazyk. Anglicky áno, ale zase pán Junický nerozpráva anglicky, čiže veľmi sme si nepokecali. Verím, že ešte budem mať príležitosť a budem mať pri sebe človeka, ktorý ovláda tú ruštinu na oveľa vyššej úrovni ako ja. Tento obrázok je tiež veľmi dôležitý, pretože možno málo kto si uvedomí na prvý pohľad, že tiež ďalšia konkurenčná výhoda je tá, že máme závesný a návesný systém. Závesný je zo spodu, kde to na tej koľajnici je zavesené, návesný z vrchu. To znamená, že jedna koľajnica, jedna tá estakáda je využitá dvakrát a to z oboch strán. Momentálne toto neponúka žiaden iný dopravný systém. Dokonca na tú jednu koľajnicu sa bude dať nainštalovať ktorýkoľvek z tých štyroch typov dopravy, čiže je to systém 4 v jednom. Samozrejme, že to pôjde obojsmerne a bude sa to dať rôzne kombinovať. Napríklad hora môže byť aj kontajnerová doprava, dola mestská, nákladná a podobne. Tento snímok zase dokladuje to, že Skyway technológia sa bude dať budovať aj na doteraz nedostupných miestach, napríklad aj na púšti. Tento snímok zaujal hlavne arabské krajiny. Sú tie krajiny okolo Perského zálivu, Bahrajn, Oman, Kuwait, Katar, Saudská Arábia, Spojené arabské emiráty. Kdežto oni tam majú dosť nehostinné podmienky, extrémne horúčavy, ten piesok sa im tam prelieva z jednej strany na druhú, čiže na veľa miestach nemôžu stavať ani asfaltové cesty, ani železnicu a podobne. Ale túto Skyway technológiu tam vybudovať budú vedieť, pretože nie je potrebné ani budovať inžinierske siete, ale všetko je zabudované priamo u tej estakáde. Dokonca tam bude aj optické vlákno pre internet. Tu je zase veľmi nádherný obrázok, ktorý dokladuje to, čo som už spomínal, že je to veľmi ekologický projekt a Skyway doprava
je jediná, ktorá nebude znečisťovať životné prostredie. To je tiež kľúčové, pretože už sme si dosť zničili našu planetu a chceme niečo nechať aj pre ďalšie generácie, tak určite nie spustošenú zemegulu, ale treba začať riešiť aj tú ekológiu. A práve tie ekologické projekty už teraz získavajú stále väčšiu podporu a do budúcna verím, že to tak bude ešte vo väčšej miere. Čiže táto technológia bude priateľská k životnému prostrediu a nebude ho zaťažovať. Ak si odmyslíme tú koľajnicu, tú estakádu, tak tá krajina zostáva neporušená. Čiže aj preto sa to bude môcť budovať aj v chránených územiach, v korytách riek, ponad jazera a podobne. Tento snímok zase zaujal Švajčiarov a Švajčiari to chcú využiť na vybudovanie a prepojenie križiarských stredísk v Alpách. Čo sa týka ďalšej veci, je tá architektonická variabilita. To znamená, že aj ten dizajn tých jednotlivých staníc a prestupných miest bude rozličný. Samozrejme, bude to záležať od krajiny, kde sa budú tieto dráhy, respektíve tieto stanice stavať, pretože bude tam zohrávať svoju úlohu kultúra danej krajiny alebo aj nábožne. Čiže nebudú všetky stanice na jednej kopito, ale budú prispôsobené tej danej krajiny. Čo sa týka nejakých tých výhod alebo dôsledkov, tak viaceré som už spomenul, ale dá sa to rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické dôsledky. Čo sa týka sociálnych, tak tým, že to je nová vec, inovatívna, tak vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí to budú stavať, budú aj pri prevádzke, aj keď vo vnútri nebude šofer, že čo sa týka tých nákladov, tak sú minimálne na tú prevádzku. Taktiež, keď sa niečo stáva, tak sa zvyšujú príjmy do štátneho rozpočtu, takže už teraz začínajú stále viac podporovať aj vládni predstavitelia rôznych krajín. Verím, že to pochopia aj na Slovensku, pretože na Slovensku presadiť niektoré nové veci nie je tak ľahké. Bohužiaľ, je tam viac dôvodov, nebudem to dopodrobne rozoberať. Spomeniem len dva hlavné dôvody, a to je rodinkárstvo, známosti, respektíve nejaká korupcia. Ten obraz si už každý vie otvoriť aj sám, ale ja verím, že aj u nás na Slovensku sa tieto trasy a dráhy budú stavať. Možno to nebude v priebehu pár rokov, a pretože ku nám to všetko príde skoro až nakoniec, ale uvidíme, bude to aj naša úloha, možno cez petície sa to bude dať presadiť, aby sme to tu mali. Tam som vedavý, ako sa bude táto situácia vyvíjať hlavne z pohľadu Slovenska, ale treba sa na to pozerať z pohľadu toho zahraničia. V zahraničí veľa vecí je úplne inak ako na Slovensku, treba v také Indii alebo v azijských krajinách, takže tam sa tento projekt oveľa rýchlejšie a ľahšie presadí a už teraz je dohodnutých vyše 300 projektov po celom svete. Takže či to bude na Slovensku, to zatiaľ ja neviem tiež sľúbiť, verím, že áno, ale vo svete to bude určite. No a čo je dôležité, keď sa stavia a potom sa aj zvyšuje a zlepšuje životná úroveň obyvateľstva, to je kľúčové z pohľadu bežných ľudí. A tiež, čo je významné, je to, že tí ľudia sa budú rýchlejšie premiestňovať treba do práce alebo kdekoľvek na výlety a podobne, tak získajú to, čo máme všetci rovnaké a dané, a to je ten čas. Ak človek získa napríklad hodinu až dve hodiny denne naviac, ako keby tým, že usporí ten čas, že sa rýchlejšie bude prepravovať,
tak toto bude veľmi, veľmi zaujímavé, pretože ani tí najväčší boháči na svete si nevedia ušetriť alebo dokúpiť ani len hodinu denne. Tak aj toto je zaujímavé z tejto stránky. Čo sa týka tých ekologických dôsledkov, tak to znečistenie životného prostredia som spomínal, že tam bude takmer nulové. Samozrejme, najviac znečistuje životné prostredie automobilový priemysel cez rôzne inhalácie. Čiže práve tým, že sa odľahčí tá celková dopravná infraštruktúra a bude aj, verím, že bude aj menej aut na cestách, tak to celkovo pomôže tej ekológii a našej zemi. Taktiež veľmi významné je to, že nejako nebudeme brániť zvieratám, respektíve živočíchom sa pohybovať, čiže bude voľná migrácia tých živočíchov, popod to budú môcť chodiť už do jelene, ja neviem, bizony, žirafy, zebry, samozrejme podľa toho, kde to bude na akom území. Ponad tie dráhy zase bude prelietávať ptáctvo a podobne, čiže to je tiež dosť dôležitá stránka, samozrejme žiadne podstupové soli, výfukové plyny, zničené pneumatiky, asfaltové. Tiež veľmi významná je aj tá bezpečnostná stránka každého dopravného systému. Tu, ako som povedal, bude bezpečnosť na tej maximálnej možnej úrovni. Bude tu nulová nehodovosť, čo je kľúčové, pretože každý dopravný systém, ktorý momentálne používame, má svoje múky, ako sa hovorí, a svoje rizika a pri tých dopravných nešťastiach stále sú aj úmrtia alebo rôzne trvalé následky. Čiže tie nepríjemné štatistiky tiež treba začať znižovať, pretože ročne na cestách zomrie vyše 1,5 milióna ľudí a vyše 10 miliónov má rôzne tie trvalé následky. Toto je tiež jeden z hlavných cieľov firmy, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. A keby sa ročne podarilo zachrániť čo i len 100 alebo 200 tisíc ľudí, tak by to boli veľmi pekné čísla. Práve ten ľudský život je nenahraditeľný a v podstate stále, keď sú aj nejaké záchranárske akcie, tak sa robí všetko preto, aby sa ten ľudský život zachránil za každú cenu, aj keby to malo stať neviem koľko. Čiže vtedy peniaze do úzadia a ten ľudský život je stále na. Čo sa týka napríklad porovnania s automobilovou dopravou, tak rôzne ukazovatele to bolo prepočítané, že táto aj doprava bude až 10 tisíc krát bezpečnejšia ako tá automobilová doprava. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje tá bezpečnosť minimálne 100-násobne a ďalej ten systém proti vykoľajeniu zvyšuje tú bezpečnosť minimálne 10-násobne. No teraz už prechádzame k jednotlivým projektom. Tu môžete vidieť výhody. Viaceré som už spomínal, nespomenul som ešte tú plnú automatizáciu, aj keď hovoril som, že nebude vo vnútri šofér, ale celkovo celý ten systém bude plne zautomatizovaný. Bude to riadené cez satelity a cez počítače, čiže tým pádom je vylúčená chyba ľudského faktoru. Taktiež veľmi dôležité, a to hlavne pre investorov, je rýchla návratnosť investície. Je prepočítané podľa samozrejme typu tých jednotlivých trás, druhov dopravy, že návratnosť bude od 3 do 7 rokov. To je veľmi, veľmi dobré číslo, ak to porovnáme so súčasnými dopravnými systémami, kde sú tie návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov, tie 3 roky budú skvelé. To bude hlavne pre mestskú dopravu, ešte tých 7 rokov bude pre tú vysokorýchlostnú, tá bude najdrahšia aj najkomplikovanejšia. Samozrejme, budú tam
svoju úlohu hrať aj ďalších. Čo sa týka tých konkrétnych projektov, tak ako som spomínal, je už viacero pripravených. Dokonca sa budú budovať aj líniové mestečka, kde nepôjde len o ten dopravný systém, ale o celú infraštruktúru, čiže aj napríklad o ubytovanie. Tu na tomto obrázku môžete vidieť, že momentálne tam majú ten Púčný ostrov, ktorý sa celý dá zazdovaňať a vybuduje sa komplexný dopravný mestský systém. Blízka to bude vyzerať takto, kde tie piliere sú zároveň polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať a bude to spojené aj s developerskými projektami a tým pádom aj toto bude ďalší príjem pre. Čiže ako som povedal, pôjde o celú infraštruktúru aj s ďalšími vecami. Čiže nielen nebavíme sa len o doprave, ale tých vecí, ktoré súvisia s tou dopravou, tak ja. To tiež potom, ak budete mať k tomu otázky, tak kľudne sa pýtajte na konci. Čo sa týka tej stanice, tak bude to fungovať podobne ako v metre, čiže ani tam nemôže dôjsť k nejakej zrážke alebo nejakej nehode, pretože na tej istej úrovni sa tie dráhy nebudú križovať, ale ak budú chcieť ľudia na iný smer, tak zídu alebo výjdu o poschodie vyššie a nižšie a pôjdu na ten iný smer. Čo sa týka tých ďalších projektov, tak tým, že to je ruský projekt, tak všetky ruské mesta už majú pripravené svoje projekty. Tu je priblížený projekt v Petrohrade, kde sa plánuje prepojiť letisko s zastávkou metra. Čiže ako som spomínal, bude tu aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy a bude sa to rôzne prepájať, takže určite bude veľmi, veľmi dôležité pre ľudí, pretože tá doprava sa robí a realizuje plán. Čo sa týka Austrálie, už som spomínal pána Roda Hooka. Dokonca v Austrálii už bola založená aj dcérska spoločnosť Heavy Transport Austrália a pán Hook je jej riaditeľom. On vlastní aj veľkú stavebnú firmu, takže bude sa podieľať aj pri samotnej výstave. Takže ako som povedal, on je kľúčový človek pre Austrálii a všetky projekty, ktoré sa budú realizovať tam. Tu už môžete vidieť Technopark, kde sa vlastne budujú testovacie tráte. Základný kameň bol položený v roku 2015. Najviac práce sa tam spravilo za posledný rok, dva. Je to na rozlohe 36 hektárov. Ako môžete vidieť na tom plániku, tak celkom na ľavo sa momentálne buduje nákladná doprava. Tomu aj najnovšie videjka, kde momentálne sa už robí táto vlastne zakrúta, alebo ten polkruh, keď to tak viem nazvať. Čiže do pár týždňov, maximálne pár mesiacov by mala byť táto nákladná doprava kompletne dokončená. Dokončená už teraz je mestská trasa, ktorá je v strede. Tá už je dokonca aj ocertifikovaná a tam už spúšťali aj všetky tie dopravné prostriedky, ktoré sú momentálne konštruované, a to je Unitrack, Unibus a Unibike. No a celkom na boku sa momentálne buduje vysokorýchlostná doprava, kde bude potrebné vybudovať 22-kilometrový úsek a tá sa bude certifikovať. Tu môžete vidieť obrázky, ako to tam vyzerá v súčasnosti, respektíve to sú poväčšinou obrázky ešte z leta, alebo ešte pred leta, ale vtedy boli prevádzky tie dopravné prostriedky, ktoré to vyzerá. Čo sa týka tej certifikačnej fázy, tak
začalo to celé týmto dôležitým dokumentom. A to je z dátumu 11. februára roku 2016, kedy konečne aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo to Skyway technológiu za inovatívnu. Čiže pán Junický sa po 39 rokoch dostal uznanie od vlastnej krajiny. Neviem, koľko z nás, čo sa tomuto projektu venujeme, alebo aj to, čo vlastne to počujete možno aj prvýkrát, by bol ochotný sa niečomu venovať 39 rokov, až potom vlastne by to bolo uznané, že to má zmysel a že to je niečo inovatívne a dokonca to môže znamenať aj revolučnú dopravu a môže to zmeniť dopravu do budúcna výrazne. Možno to bude aj ďalším historickým medzníkom v histórii Ruska. Nechajme sa prekvapiť, čas všetko ukáže, ale má to obrovský potenciál a ja sa teším na budúcnosť, ktorá bude spojená so Skyway dopravou. Spoločnosť strunové technológie už bola aj ocertifikovaná podľa medzinárodných štandardov v máji roku 2017. Tým, že už dokonca majú aj certifikát ISO 9001, ale čo je kľúčové a najpodstatnejšie, že konečne už boli ocertifikované aj tie dopravné prostriedky, konkrétne Unibike a Unibus. Bolo to 15. decembra minulého roku, čiže niečo vyše 2 mesiacov a aj ten mestský koľajový systém. Tieto certifikáty sú na 3 roky. Samozrejme, tieto veci sa neustále vyvíjajú a vylepšujú, čiže potom bude prebiehať tá ďalšia certifikácia. No a teraz sa dostávame k tej najpodstatnejšej veci. Myslím, že viacerí z vás určite pochopili, že tých výhod je tu veľmi, veľmi veľa a že momentálne nie je ani jeden dopravný systém alebo nejaká dopravná technológia, ktorá by sa čo i len blížila k tým všetkým výhodám Skyway technológie. Je tu ešte ďalšia zaujímavá vec, že vieme na tejto doprave, na tejto technológii aj participovať. Je tu príležitosť sa zapojiť aj pre širokú verejnosť, to finančne, a podporiť investíciou tento projekt. Samozrejme, každý podľa toho, koľko uzná za vhodné, ale je tu zabezpečený crowd investing, znamená, že kolektívne investovanie, alebo inak povedané ľudové financovanie. To znamená, že či už sú to bežní ľudia, malí, veľkí investori, tak zafinancujú celý tento projekt, hlavne to dobudovanie toho ekotechnoparku, ktorý je kľúčový, aby sa mohli realizovať tie konkrétne adresné projekty a začať stavať tie reálne dráhy. No a na oplátku tí investori vlastne budú dostávať dividendy potom zo ziskov tohto celého projektu. Čiže momentálne sa investuje do holdingu, to je kľúčové, že holding, kde je skupina spoločnosti, a potom aj z celkového zisku toho holdingu budú ľudia dostávať dividendy. Samozrejme podľa toho, koľko budú vlastníci tých podielov. Čiže ľudia budú vlastníci tejto technológie. Takáto príležitosť prichádza raz za život a je na každom, či sa mu to pozdáva. Samozrejme, na internete nájdete aj veľa negatívnych informácií o tom, ale treba si overovať zdroje a hlavne overovať fakty. Ale skoro všetky tie negatívne správy alebo nejaké kritické sa dajú veľmi ľahko argumentovať
a to tými ľuďmi, ktorí sa tomu venujú a vidia do tohto projektu a majú tie správne informácie. Čiže ako som povedal, momentálne sa rozpredávajú podiely tejto spoločnosti, rôzne balíčky týchto podielov. Tu sú také špecifické, napríklad ten 3000-ový, kde sa platí 3x po $1000, to je v dolároch, pretože je to najviac obchodovaná mena zatiaľ. Potom tieto balíčky sa dajú kúpiť aj pre deti, čiže rodičia to splácajú a dieťa, keď dovrší 18 rokov, tak vlastne stane vlastníkom týchto akcií. No a potom sú aj jednorazové, respektíve splátkové programy, kde sa platí každý mesiac splátka v určitej výške. Začína to od $25, je 5 základných balíčkov. Toto sú prvé dva, $25, $50, $100, $200 a $300. Ja približím ten $200, pretože ten je najviac predávaný na Slovensku, tak aby ste mali presnú predstavu, čo znamenajú tie čísla. Čiže mesačná splátka je tam $200, dokopy je 9 splátok, čiže celková investícia je $1800. Tým, že toto sú dokonca zvýhodnené balíčky tým bonusom, že každý investor vie dostať ten bonus naviac, sú naviac tie podiely. Stačí splniť jednoduchú podmienku a to je to, že zaplatí sa na začiatku dvojitá splátka. Čiže pri tom $200 balíčku by to bolo $400. Čo sa týka, a potom každý ďalší mesiac po 200, dokopy tých 1800, ako som spomínal. Ak sa to spraví takýmto spôsobom, tak je tam potom koeficient 105, inak povedané diskont, alebo ešte lepšie zľava. Čiže za každý investovaný dolár dostane ten investor 105 podielov. Ešte inak to poviem, keďže každý ten jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolára, skutočnú hodnotu toho 1 dolára to nadobudne vtedy, ak spoločnosť pôjde na burzu. Je to naplánované, ale zatiaľ ešte nie je presne stanovený termín. Čiže ako keby sme teraz za ten 1 dolár kupovali minimálne $105 v budúcnosti. Takúto hodnotu to bude mať, neskôr aj viac. Čiže tá zľava je 105. 105 násobne kupujeme lacnejšie každý podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Dokopy ten investor dostáva 189 tisíc podielov, ako náhle má vyplatený celý tento balík. Verím, že je to dostatočne zrozumiteľné pre každého. Ak by niečo trebalo ešte, tak na konci sa k tomu vieme. Sú samozrejme aj vyššie balíčky pre takých väčších investorov, kde sa platí $500 mesačne, $1000 mesačne, 5000 alebo aj 5000. Takisto sú razové jednorazové dolárov. Čiže $5000, $10000, $25000 alebo aj $50000. Samozrejme je na každom, ktorý balíček si zvolí. Samozrejme, ak vás tento projekt zaujal, tak odporúčam kontaktovať všetkých ľudí, ktorí vás sem pozvali. S nimi už doriešite všetky tie detaily alebo aj nejaké otázky, čo vás budú zaujímať. Ale otázky sa môžu pýtať aj o chvíľu. Sme v závere. Čiže poďme ku nejakým garanciám a istotám. Odkiaľ sú tie čísla, tak na začiatku celý tento projekt bol ohodnotený, čo sa týka toho duševného vlastníctva, čiže celé to know-how, všetky patenty, všetko, čo vlastne vymyslel pán Junický so svojím tímom, tak bolo vyčíslené na sumu 400,8 miliardy dolárov.
A toľko je presne aj podielov, čiže preto je každý podiel 1 dolár v nominálnej hodnote. Na začiatku je tam klientská zmluva, ktorú klient vlastne odklikáva, kde je garantovaný aj fixný diskont. To znamená, že momentálne sme v 10. etape, tento projekt má 15 etap a stále keď sa prechádza do ďalšej etapy, tak vlastne sa mení aj ten diskont, sa zdáva. Čiže stačí, keď je zaplatená prvá splátka a ten diskont je potom zachovaný počas celej doby splátania. Tú nominálnu hodnotu som spomínal, taktiež veľmi dôležité, ako náhle je balíček doplatený, tak investor je zaradený do registra všetkých akcionárov a dokonca to podlieha britskému právu. Ten register nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora. No, samozrejme na konci je aj kúpno-predajná zmluva, je v ruštine, v angličtine a všetko tam je dopodrobne podpísané. Čo sa týka toho, tak už teraz je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z celého sveta, vyše 200 krajín. A vyše milióna ľudí je registrovaných. Ešte také malé porovnanie na záver. Čo sa týka tých najúspešnejších spoločností na svete, ako sú napríklad Google, Facebook, Microsoft, Apple. Ja rád používam práve príklad toho Apple, kde na začiatku boli traja zakladatelia, najznámejší z nich je Steve Jobs, ale menej známy je ten Ron Wayne, ktorý vlastne po dvoch týždňoch predal svoj 10% podiel za 800 dolárov. A práve ten jeho podiel momentálne má hodnotu vyše 55 miliard dolárov. Ja to rád hovorím, že asi to nebolo úplne najrozumnejšie rozhodnutie, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, či už správne, nesprávne. Každý si je strojcom svojho šťastia a osudu a je na každom z nás, aj ako sa zachová k tomuto projektu a podľa toho vlastne možno sa bude odvíjať aj rozhodnutie. Toľko k záveru, už len spomeniem, že tento projekt podporujú aj významní ľudia, aj napríklad samotný Dalaj Lama, ktorý podporuje hlavne myšlienku líniových mestečiek alebo smart cities. Čo sa týka toho, tak v Indii sa bude budovať zhruba okolo 109 takýchto inteligentných mestečiek, kde bude prevládať príroda, zeleň, bude tam určite krajší, čistejší a hlavne zdravší život. Čiže ako som povedal, ak tu chceme niečo nechať pre tie ďalšie generácie, tak určite radšej takýto svet ako nejakú betónovú funkciu znamená. Toľko z mojej strany, ja dúfam, že ma bolo rozumieť. Dneska sme to mali do takých neštandardných podmienok. Ja vám ďakujem za pozornosť a ak máte nejaké otázky, tak kľudne sa pýtajte. Dám ešte chvíľu. Ešte potom vám hodím jedno video do chatu, ktoré veľmi pekne približuje celý tento projekt. To je samotný príhovor od pána Junického, a to je 3 minútky. No som rád, že aspoň niektorým to išlo v poriadku, lebo mám nejaké správy, že nie každému to išlo dobre. Ale chyba nemusela byť len na mojej strane. Som zvedavý aj na záznam, keďže síce som zabudol zapnúť nahrávanie úplne od začiatku, ale väčšina zachytená a nahrata je, čiže ja si to potom tiež pozriem zo záznamu a verím, že do budúcna
už sa vyhnem takým komplikáciám, ktoré mám. Dobre, tak ja vám ďakujem za pozornosť, prajem ešte pekný večer a vidíme sa potom. Tak pozdravujem.